Traja zo štyroch sa veľmi tešia na dnešnú hru, však je to tak. Ja, hej. Bielý zeň. Ježišmarja, však počúvaj, čo povedali. Som si to pomýlil, tak prepáč, že som Maďar. Kvetopolievač. Už na to niekedy niekto neprišiel? Áno, ja. Môžeme ísť ďalej, ale do hlavy. Že... Do hlavy? Toto kolo je za nami? Susedo súlož. No teraz čo povieš? Čižmoskok. Ty si si čo dal pred reláciou? Rúhanku! Heslo. Vo štvrtok o 22:00 na Jojke.